Čaute tipery, blížia sa na majstrovstvá Európy vo futbale. No a my sme si pre vás pripravili opäť skvelý bonus. Tentokrát sa volá Tiperské 2 milióny. No a spočíva v tom, že sme majstrovstvá rozdelili do 10 kôl a každé kolo má 3 hracie dni. Vašou úlohou bude v každom tomto hracom dni podať tiket za aspoň 10 eur. Ten tiket nakoniec môže byť výherný, nevýherný, dokonca ho môžete odkúpiť minimálne s kurzom 1,01. Keď toto splníte v každom jednom kole, to znamená, že sa zapojíte do banku o 200 tisíc. V každom kole rozdáme teda vám, tiperom, ktorí splnia tieto úlohy, 200 tisíc. Držíme palce a pozor, prvý deň prvého kola je 14.6. piatok, kedy sa hrá zápas Nemecko-Škótsko.